Doteraz mal všetko, čo chcel. To je on? To je on. Ale aby zdedil obrovský majetok. Viem, čo mi zanechal. Nič. A odídeš, nedozvieš sa to. Musí pristúpiť na hru. Ak v niektorej fáze sklameš, je koniec, nedostaneš nič. Čo presne chce, aby som urobil? Ktorá ho navždy zmení. Peniaze menia všetko. Videla som, čo dokážu peniaze. Sú to naše prachy. Chlapče, nezačneš žiť, kým neprídeš úplne o všetko. Toto je strata času, pretože ty to nezvládneš. Stavím sa, že keď sa dohráte, pozbierate prachy a odjazdíte do slnka. Pokašľal si to, vieš? 12 podmienok dedičstva. Vo štvrtok o 20:35 na Pluske.